Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa JavaScriptovej knižnici menom P5.js. Meno podsérie je Príroda v kóde. Dnes si ukážeme Gaussovo alebo normálne rozdelenie pravdepodobnosti. Vo funkcii setup si nastavíme pozadie, ale najskôr treba samozrejme vytvoriť plátno. Šírka 640, výška 360. No a čo vlastne ideme urobiť? Čo to vlastne je? To Gaussovo normálne rozdelenie pravdepodobnosti. Tento graf by vám mal byť známy. Na tom prvom obrázku sú takmer všetky hodnoty zoradené okolo toho priemeru. Máme tu menší rozptyl. Tu máme väčší rozptyl. Čím väčší rozptyl, tak tým je tá krivka plochejša. No a používajú sa to dva anglické názvy. Pre ten priemer sa používa min, grécke písmeno, a pre rozptyl sa používa grécke písmeno sigma. No a keby sme chceli si ten rozptyl vypočítať, tak dajme tomu, že máme študentov, ktorí dosiahli takéto skóre zo 100 bodov, tak priemernou hodnotou je toto číslo. Zistíme si pre každú tú hodnotu rozdiel od priemeru. Urobíme z toho druhé mocniny a z tých druhých mocnín urobíme priemer. A keď ten výsledný priemer odmocníme, tak dostaneme ten rozdiel. Ako si ukážeme to Gaussovo alebo normálne rozdelenie pravdepodobnosti graficky, nebudeme vytvárať tú krivku, ktorú sme pred chvíľou videli, ale umiestnime v strednom riadku obrazovky okolo stredu kruhy. Budú to kruhy priesvitné, žltej farby. A čím ich tam bude viacej na seba, tých kruhov naukladaných, tým tá farba bude jasnejšia. A uvidíme, že najjasnejšia farba bude v okolí stredu a postupne ku krajom tá farba bude blednúť. Použijeme čierne pozadie. A môžeme si hneď tu nastaviť aj výplň. Tak použijeme tu moju obľúbenú žltú farbu 250. 5, 210, 0 a dáme aj alfa kanál, začneme 10. Prejdeme do funkcie draw, ktorá sa vykonáva opakovane. Nájdeme si to náhodné číslo, Gaussovo náhodné číslo, a tu máme pekný popis tejto funkcie. Táto funkcia vracia náhodné číslo zodpovedajúce Gaussovmu alebo normálnemu rozdeleniu pravdepodobnosti. Nie je tu teoreticky ani minimálna, ani maximálna hodnota, ktorú táto funkcia vracia, ale je tu veľmi malá pravdepodobnosť, že hodnoty, ktoré sú ďaleko od toho priemeru, sa vôbec vrátia. Je o mnoho vyššia pravdepodobnosť, že sa vráti hodnota, ktorá je bližšia k tomu priemeru.
a táto funkcia má 0 až 2 argumenty. Ak tá funkcia nebude mať žiadne argumenty, čo bude aj v našom prípade, tak znamená to, že ten priemer je 0 a rozdiel je 1. Ak tam dáme jeden argument, tak ten jeden argument bude znamenať ten priemer a rozdiel bude nastavený automaticky na jednotku. Ak dáme dva argumenty, tak to prvé číslo bude priemer a druhým argumentom bude rozdiel. Tak ja to použijem bez argumentov. Toto náhodné číslo využijeme na x-ovú hranicu stredu kruhu. Takto by to bolo teda okolo 0. Aby sme to posunuli do stredu, tak pridáme k tomu číslu ešte polovicu šírky obrazovky vydelenú dvomi. A aby sme zväčšili aj ten rozsah, aby to nebolo natlačené okolo toho stredu, tak zmeníme ešte mierku, tú výslednú hodnotu, ktorú dostaneme, toto x-ko, ešte zväčšíme 120 krát. Takže x-ko máme určené a teraz ideme vykresľovať tú kružnicu. Využijeme funkciu elipsy. Takže x-ovú hranicu si zoberie stadialto, bude to aj v strednom riadku. Takže vydelíme výšku dvomi. No a môžeme použiť 32. Aj na šírku, aj na výšku, taký bude priemer. Uložíme. Máme tam preklep. Šírka sa píše takto. Uložiť. A vidíme, že najjasnejšia žltá farba bola v strede. Dáme ešte preč ťah. No už by to malo byť tak, ako som chcel. Vidíme, že najjasnejšia žltá farba je v strede a postupne ku krajom to bledne. Samozrejme, ako sa zvyšuje počet opakovaní, tak postupne sa tá žltá jasná plocha rozširuje. Ale ešte stále vidíme, že čím ďalej od stredu, tým je tých hodnôt menej. Končím túto lekciu, kde sme sa venovali Gaussovmu alebo normálnemu rozdeleniu pravdepodobnosti.